Samuel povedal Saulovi: Hospodin ma poslal, aby som ťa pomazal za kráľa nad jeho ľudom, nad Izraelom. Preto teraz počúvaj slová Hospodinové. Takto hovorí Hospodin mocností. Všímal som si, čo učinil Amálek Izraelu, ako sa mu postavil do cesty, keď vychádzal z Egypta. Preto teraz choď a poraz Amáleka. Vykonaj kliatbu nad všetkým, čo je jeho. Nešetri nikoho, ale usmrť všetkých. Mužovi, ženy, deti i dojčence, voli i ovce, ťavy i osly. Tu môžeme počuť, že Saul mal jasný príkaz. A poďme ďalej. Vtedy Saul zvolal ľud a spočítal ho v Telaíme. 200 000 pešiakov a 10 000 mužov z Judska. Tak prišiel Saul až k mestu Amáleka a postavil sa do strehu v doline. Saul povedal Keníncom: Choďte, vzdialte sa. Vidíte spomedzi Amálekovcov, aby som vás nezmietol s nimi. Lebo vy ste preukázali láskavosť všetkým Izraelcom, keď vyšli z Egypta. Tak sa Keníci vzdialili spomedzi Amálekovcov, Saul bil Amálekovcov od Chavíly, až ako sa ide do Šúru, ktorý je východne od Egypta. A Amálekovského kráľa Agaga chytil živého a na celom ľude vykonal kliatbu ostrý meča. Ale Saul a ľud ušetrili Agaga i najlepšie stáda oviec, dobytka, vykrmeného dobytka a baranov. A nič, čo bolo dobré, nechceli vyhubiť. Ale kliatbu vykonali na všetkom, čo bolo ničomné a bezcenné. Preto Samuelovi zaznelo slovo Hospodinovo: Ľutujem, že som Saula urobil kráľom, lebo sa odvrátil odo mňa a moje slová nesplnil. I rozhorčil sa Samuel a celú noc volal k Hospodinovi o pomoc. Včas ráno Samuel vstal a pobral sa v ústrety Saulovi. V tom oznámili Samuelovi, že Saul šiel na Karmel a tam si postavil pamätník. Potom sa obrátil, išiel ďalej a zišiel do Gilgálu. Tu môžeme počuť, ako Saul vlastne nepočúval Hospodina, ale cítil sa taký sebaistý, že si išiel a postavil sám sebe pamätník. A poďme ďalej. Keď prišiel Samuel k Saulovi, povedal Saul: Ty si požehnaný Hospodinov. Splnil som príkaz Hospodinov. Samuel na to odpovedal: Čo je to za bľakot oviec, ktorý mi dolieha do uší, a ručanie dobytka, ktoré počujem? Saul povedal: Od Amálekovcov ich prihnali, lebo ľud ušetril, čo bolo z oviec a dobytka najlepšie, aby to obetoval Hospodinovi, tvojmu Bohu. Ale na ostatku sme vykonali kliatbu. Samuel však povedal Saulovi: Dovoľ mi, aby som ti oznámil, čo mi Hospodin v noci hovoril. Povedal mu: Hovor. Na to povedal Samuel: Hoci si bol malým vo vlastných očiach, si hlavou izraelských kmeňov. A Hospodin ťa pomazal za kráľa nad Izraelom. Navyše Hospodin ťa poslal na cestu a povedal ti: Choď a vykonaj kliatbu nad hriešnikmi, Amalekovskými, a bojuj proti nim až do ich zničenia. Takže príkaz mal jasný, mal všetkých proste vyničiť, všetkých. A poďme ďalej. Prečo si neposlúchol hlas Hospodinov, ale si sa vrhol na korisť? Tým si sa dopustil zla pred očami Hospodinovými. Na to Saul odpovedal Samuelovi: Veď som poslúchol hlas Hospodinov a šiel som cestou, ktorou ma poslal Hospodin. Priviedol som Agaga, kráľa Amálekovcov, ale na Amálekovi som vykonal kliatbu. Ľud však vzal z koristi ovce a dobytok, ktoré boli určené na kliatbu, aby ich obetoval Hospodinovi svojmu Bohu v Gilgále. Môžeme počuť, že Saul si naozaj myslel, že robí dobre, že ide obetovať Hospodinovi proste, svojmu Bohu. No ale poďme si vypočuť, čo na to Samuel. I odpovedal Samuel: Má vari Hospodin takú záľubu v zápaloch a zábytkoch, ako v poslušnosti voči hlasu Hospodina? Hľa, poslušnosť je lepšia ako obeť a počúvanie lepšie ako tuk baranov. No tak zvážte sami, čo je lepšie? Počúvať Hospodina alebo zbožný úmysel? Očividne, počúvať Hospodina je viac ako zbožný úmysel. A ďalej, keď si otvoríte Božie slovo a pozrite si tento príbeh,
tak zistíte, že potom Saulovi bolo odňaté kráľovstvo. Hej, takže týmto videom som chcel iba povedať to, že počúvať Hospodina je viac ako zbožný úmysel. A myslím, že na tom veľa kresťanov a celkovo nejakých cirkví a spoločenstiev rozkotá. Lebo si myslia, že dobre činia Hospodinovi a dobre činia svojmu Bohu, že majú zbožný úmysel, ale počúvať Hospodina je viac ako zbožný úmysel. Tak prosím Pána Boha, aby bol s nami, aby nám dal do srdca to, aby sme viac chceli počúvať viac počúvať Hospodinov hlas, ako počúvať seba, svojich cirkevných predstaviteľov a zamerať sa na zbožné úmysly. Hej? Tak prosím ťa, Pane Bože, aby si nám dal do srdca, aby sme viacej počúvali Teba. Amen.